Gróf Jánošík vedel, že nemá moc času. Nová pozícia sa mu zapáčila natoľko, že bol ochotný obetovať čokoľvek, len aby dostal Arpiho zbojnícku družinu. A keď myslím čokoľvek, myslím tým čokoľvek. Ďurinko, môj zlatý, no poď, už sa čakám. Nesoflákaš, robila som popravku. No, ja len... Ja viem, zlapať by si chcel zbojníkov. No. Ale nevieš, ako na to. Neviem, a ja by som... A ja by som chcela vedieť, čo si ochotný urobiť pre tieto dané informácie. Všetko. V tom prípade si na dobrej adrese. Čo kúkáš? Čo nevyfajčím, dávam do omáčky. Poď, Turinko, poď, už ťa čakám. Poď.